Jo, takže čaute ľudia, vítam môjho nového videa. Tentokrát to bude video z Minecraftu. Bude to nová séria, kde sa môžeme hýbať iba v jednej línii. To sériu točilo viac youtuberov ako napríklad Moon. A bez väčších obkecávačiek by sme sa na to mohli vrhnúť. Dobre, takže sme sa spawnuli. Ja tu mám prichystanú čestku s veciami potrebné na to, aby som zabil draka. Ale nie akože výbavu, ale iba oči a framey, ako keby portál, hej. Lebo nie je šanca, aby som v tejto jednej línii mal ender portál. Ja by som išiel na túto stranu, lebo sú tam stromy. Akorát mi padli dve saplingy. Aj dve sticky. Ja si to vyťažím drevo. Dobre, krása. Máme vyťažený celý strom. Ja si to vycraftím crafting table. A ideme naťažiť pár kameňa. Dobre, začína sa stmievať, ale to vôbec nevadí, pretože máme vykopanú bejsku, takže pôjdeme ťažiť. Máme sem radšej. No, čo som to chcel? Aha, spravíme si sekerku. Taktiež aj krumpáč. No, dobre. A ideme dole. Dobre, takže ja by som išiel kopať. Mne sa kúknú hore, že už nie je náhodou deň. Kopr, tak to nechcem fakt. A rozbil sa nám krumpáč. Takže asi si vykraftím nový. Dajme si pre istotu 3. Nemám si či jeden album, no čo to niekde nie vidieť. Iron. Môj prvý iron. To mi nevadí, ideme tak ďalej. Alebo ja si rovno tuto spravím bejsku. Som akože v zasneženom biome. Mám tu dosť veľa stromov, takže ja si ich tu vysadím. Dáme a vyťažíme pár. Nice. Ešte tu mám jeden a ten už nedočiahnem. Si tu spravím veľkú bejsku primárnu. Tým, že to bude asi taká bejska, že to proste iba pôjde dole do podzemia. To dalo ísť. A čo tu chcem spraviť, tak je, že to tu takto dáme. Spravíme veľké to miesto. Robíme si našu prvú furnejsku. A v nej dáme vypalovať irony. S tým, že to dáme zo stykov. Keď nie, to je moc veľa. Dáme takto a vykraftíme si sem. Dobre. Tak,
Takto a teraz čo chcem spraviť si, že si spravím motičku. Motička sa robí. Tuto spravíme také... Toto je jedna lajna, takže takto aspoň. Takto. Čo je horšie, tak je, že nemám seedy. A sa v tom asi seedy moc nepadnú, čo? A padnú. Nice. Nice. Skeleton. Je. Ale už je deň. No nevadí, ja si ich tu zasadím. Takto. Dobre, to je základ. Teraz by som si to tu viac tak vykopal. Dobre, musím si spraviť lopatku. Toto čo, mám 5 ironov. Čo spravíme s 5 ironmi? Asi toto. A urobíme si tu takú väčšiu farmu. Tuto napríklad asi, či... Nie, na to nebudem míňať. Dobre, ja by som dal vodu sem. Sem. Tam už nemôžem ísť. Ako to vždycky takto. A viem úplne presne, ako sa stále to budú dostávať preč tie veci. Tu si spravím takú ohradku, aby nám to mohlo vypadnúť. Hej, ja vám to iba takto vyskladáš. Potrebujeme, už viem, lopatku, aby sa nám ľahšie ťažilo. Ťažilo? Čo? A neviem, kde mám naťažiť viac. Asi tuto. Určite čo potrebujem, tak je ovečky. Aby som, no aspoň jedna mi stačí, však tu zavriem a z nej potom budem mať úsit. Nice. Sít rovno tak môžeme dať sem. To ste nevideli, hej. Spravíme schodíky. Aj tuto tak. Nice, máme to. Dobre. Tu. Máme tu toho docela dosť vyskladaného. Dobre. Už viem, čo aj sem postavíme. Robíme na dreva a dáme takto. Nie, ak sa to robilo takto? Áno. 2 mi stačia. Dobre. Toto poničím, sa mi toto nepáči. Toto troška dám ďalej, toto vyťažíme. Môžem sa pokúsiť aj ten strom nejako vyťažiť. Tu mám sekierku. Ideme radšej od vrchu. Nice. Dobre, tak ja si myslím, že toto by pre tento diel bolo všetko. Ak sa vám tento diel páčil, tak nezabudnite mi dať like a odber a uvidíme sa u nového videa. Čus!